Čaute, zdravím vás u mojho nového let's playeru Shakes and Fidget. Dneska si už toho trolla vytrolíme a pôjde dole, hehe. No, tak si vypravdali sme sa dole a zautočíme si nejakého Sien Slávy. No uvidíme, čo z toho bude. Dáme si Pažment 12. Fú, Peterový let YouTube a do prdelky, kurva. Tak, nedali sme slzo, takže pozrieme sa do cechu, dobre. A kamenný troll, ale niečo si skúsim vytočiť. Na hovno. Tak, ešte jedno. To by som bral 129. OK, musím sa napekovať na neho už. Ešte jeden dám. A čaroobchod. No. Již nám dobre nespadlo. Tak, ideme si kamenného trolíka dať. No. Už by si mohol spadnúť, malý buzíčko. Buzerantko, ty ma už dlhý čas sereš. Aj, má sílu 744 a ja mám obratno 767. Včera mi uberal trošku viac, ale nedali sme ho, tak si dáme ešte raz. Nedali sme ho. No jo no. No nič no. Si robí srandu, že? No do prdela, Jo! Paráda! Dobre. Na hovno, no, celkom pohode vec, 40 je pročistené 20, OK. Obratno späť. Vlastne necháme toto a práve túto bullshit. A pretočíme sa ešte raz shop. Yes! XXL. No aj mapa dobrá mi spadla. Hodíme to do shopu. A bajneme si ale inteligencia, tak nič. Takže dáme si ešte raz Succubus, lstivý holomek a pán Temnot, myslím, že pána Temnot by sme už mali dávať. Nič. No nič. Áno! Tak. Toto je pecka, tuto má kožená maska, špeciálne vytušená proti šlehaní bičem. Áno, dal som si. Tak toto áno, paráda. Super, v 40-ke už mám prejdené to podzemko, no. Som veľmi šťastný. No, stálo to za to si to pretočiť. Homoška musíme dať. A homoška si nedáme. Stivý homošek. No, homoška nedáme, no. Ale stálo to za to si pretočiť na nich, tých buzerantoch. Tak, druhá postavička. Ja smrtka tu už dneska pôjde dole, dúfame. Yeah! No, Danko, laker ako posranko, dobre, podzemko, smrtka, ne, tak to tu ste si skoro nedáme. No, dobre, ďalšia postavička, podprda. Znovu rozbavená podprda.
poťapko a pláchneme dačo do záchodku. Alebo už tam, fuj, to už je tam. A je to tam. No, som zvedavý na to splachovanie, či mi niečo padne potom a válečníko černé lepky. To nemám šancu. To asi nemám šancu. Skúsime. No tak ty vole, tak to som skončil. Tak toto nemá šancu. To nemá cenu. To nemá cenu utočiť, no. Ja na ďalšiu postavu. Sídliskový sen! Z toho platu, keď treba všetko poplatiť, ideme v prostredí špíny a hajzlov. Nevidím tu nikoho, iba fízlov a nackov. Sídlisko naše prebudná zase, nechceme tu skončiť ako dealery v base. Tak, sídliskový sen. Tu máme. Čuaj. Sídliskový sen. Máme tu sídliskový sen. Žijeme v prostredí špíny a hajzlov, no. Je to trošku pravda. Tak si zatočíme ďalší Daný Titope. Daný Titope. To bude nejaký neger. Neger posraný. Neger posraný Daný Titope. No a jemu to kope. Do piče. Ja. Kamenný troll. Další bičís, ktorý tu je. No, ktorý dneska asi nepojde dole. Tak to, nebudeme už utrácať toľko bežke. No, ideme na yeah, 112 dní, OK. Dobre. No. Arena, dobre. Farenie nič, 3D průzkumník, sila. No něco zo sopa. Není tam nič. No dobré, dáme si ho spodku. No, poskakující šílenost. No, Don Capišto. Buzna Capišto tu je. S tým sa už sereme roky, kámo. To nemá obdobie sa s tým srať, no. Dáme si, skúsime zabíjaka, no. Čo z toho bude? Tak toto je síla, no, s tým zabíjakom. Ale furt ja som ho ubral ako smrtke, ale viem, že na smrtku musím utočiť ďalšia intka. To je prdeli. Tak dobre. Dám si aj hospodku tu. Hospodka. A podprdíčka dala. Podprdu. Golí máme hodne. Kibli páruje. No. No, tak. Čak, čo si tu pozrieme. No, tu je môj luxusný cech, no, tak povedané. Toho X-More. Tu je líder Dexter, ďalší čavo. No, je to čavo. A tu je Matt. A tu je Pat. Pat a Matt. No, originals. Fú, pekný cech. Bonusy 112 prostup, minimálne 85 level, slušne napísanú žádosť, nováči pri vstupu all in. San Francisco. Už kašleme na to. Tak dneska končím ten let's play a dúfam, že sa vám páčilo. Podporíte ma lajkom, subscribeom, dislajkom, komentami. Tak sa ja s vami lúčim, tak sa čaute.